za pozvanie, za možnosť hovoriť dlhšie ako moji predrečníci, všetkým veľmi milým, otvoreným, priateľským a nadšeným kolegom v Olomouci, ktorí sa nevzdávajú myšlienky múzea, i keď teda vo virtuálnej rovine. Takže a som veľmi rada, že okrem vás, ktorý som mala možnosť počuť, tu môžem privítať aj svojich dvoch kolegov a zároveň aj školiteľov, pretože ja som si tak veľmi oneskorene, až dávno po revolúcii, spravila svoj doktorát. V Bratislave boli s tým nejaké komplikácie, z čoho som mala traumu a nakoniec som skončila v Olomouci a preto sa aj ospravedlňujem, že tak neskromne sa avizujem, ale to PhD je získané na tejto univerzite. Takže vítam pána profesora Šváchu a pána profesora Štepánka, ktorí boli pritom. Stratégie slovenských konceptuálnych umelcov okolo roku 1968, projekty, udalosti, otázky a výskum. S odstupom času čoraz viac odborníkov i milovníkov výtvarného umenia oceňuje slovenské konceptuálne a akčné umenie druhej polovice 20. storočia. Považuje ho za nezameniteľnú hodnotu aj v širšom než regionálnom kontexte. Alex Mlynárčik, Stano Filko, Jana Želibská, Július Koller, Peter Bartoš či Rudolf Sikora sa v poslednom 20-ročí konečne dostávajú do pozornosti medzinárodného publika. Pričom len niektorí z menovaných tam mali už dávnejšie svoje, hoci marginálne miesto. Vďaka ním sa konceptuálne stratégie udomácnili v slovenskom výtvarnom umení. Oni sú zároveň autormi akcií a slávností, avšak aj tieto ich diela majú vopred pripravený koncept. Liberálna kultúrno-politická atmosféra v Československu počas druhej polovice 60. rokov prijala slobodnému umeleckému prejavu, avšak nezaručila akčným a konceptuálnym autorom akceptáciu štátnymi galériami a múzeami výtvarného umenia. Tam mali prístup len umelci klasických disciplín. Pripomínam, že súkromné výstavné možnosti pre prezentáciu výtvarného umenia v tom čase v Československu neexistovali. Mladí umelci preto spontánne zvolili alternatívne spôsoby a miesta zverejňovania svojej tvorby, čím zároveň aj rezignovali na oficiálnu finančnú podporu svojho úsilia od štátu. Po roku 1972, po tzv. Normalizačných zjazdoch umeleckých zväzov, boli spolu s ďalšími umelcami aj konceptuálni a akční umelci vylúčení z verejného života. Stratili možnosť vystavovať, avšak nedali sa odradiť. Svoje individuálne programy pestovali počas celého obdobia tzv. Normalizácie v Československu, počas 70. a 80. rokov, ako príslušníci neoficiálnej slovenskej výtvarnej scény. Akceptácia ich tvorby v širšom medzinárodnom kontexte po rokoch v súčasnosti potvrdzuje, že boli zmysluplné. Vážení prítomní kolegovia, priatelia, pokúsim sa vám priblížiť príbeh detstva slovenského konceptuálneho akčného umenia tak, ako mu rozumiem, v kontexte súvislostí, ktoré poznám. Budem sa snažiť vystihnúť individuálne stanoviská autorov, tlmočené dielami, udalosťami, akciami, manifestmi, textami a objektmi. Dúfam, že vás tento príbeh zaujme. A skôr, ako sa budem venovať avizovanej téme, dovolte niekoľko poznámok o samotnom konceptuálnom umení. Concept art alebo konceptuálne umenie. V lete 1961 napísal Henry Flint známu esej Concept Art, publikovanú o dva roky neskôr v knihe An Anthology. Flint píše, citujem, koncept je pre konceptuálne umenie tým, čím je tón pre hudbu, východiskovým materiálom. Pretože koncepty sú zviazané predovšetkým s jazykom, konceptuálne umenie je taká forma umenia, ktorej základným východiskom je jazyk. Koniec citátu. V antológii vyšli k tejto téme i príspevky Georgea Brechta, Johna Cagea, Waltera de Mariu, Yoko Ono, Dicka Higginsa, Namjoon Paika, Georgea, a čítam ho na schvál estonsky, lebo to je emigrant z Estónska, Mats Junasa a ďalších.
spomedzi flintových argumentov pre zrod konceptuálneho umenia možno vnímať ako zásadné. Poprvé, snahu vniesť poriadok do niektorých aktivít, do umenia štruktúr, do vizuálneho umenia i do hudby, čo sú formy, v ktorých štruktúrach je podstatná. A po druhé, reagovať na zmenu paradigmy významu čistej matematiky. Okrem kognitívnych, akceptovať aj jej estetické kvality. Málo ktorý umelecký smer má toľko teoretických štúdií z pera svojich vlastných osobností ako práve konceptuálne umenie. Jeho zviazanosť s jazykom a matematikou mnohí autori využili. Avšak v diskusii prebiehajúcich v Spojených štátoch po celé 60. a 70. roky sa vyjasnilo a napokon akceptovalo stanovisko Sullivana a Josepha Kossutha, že konceptuálne umenie nie je ilustráciou ani matematiky, ani filozofie jazyka, ale je svojbytným umením, ak ho niekto za umenie považuje. Okrem tautologických vysvetlení svojej existencie, ktoré je pre konceptuálne umenie príznačné, sa zároveň vynorili jeho ďalšie charakteristické črty. Permutatívnosť ho približuje ku svetu komputerov, kam patrí aj jeho informatívnosť. Seriálovosť upozorňuje na problematiku času, ktorú ako podstatnú mnohokrát riešili jeho autori. V Spojených štátoch rozvíjali konceptuálne myšlienky aj umelci minimalu, ktorí svoju tvorbu vyhranili voči pop-artu, ako napríklad spomenutý Solvit. V tejto súvislosti treba pripomenúť, že vysoké školy v Spojených štátoch umožňovali mladým ľuďom slobodnú voľbu kombinácií vedných odborov. Popri matematike či filozofii mohli navštevovať prednášky z výtvarného umenia, súčasného tanca a tak ďalej. Práve tento fenomén sa podľa môjho názoru markantne podpísal na relevantnej teoretickej úrovni textov autorov minimal i koncept artu. O čosi skôr, ako začalo teoretické uvažovanie o koncepte v umení, vzniklo v Spojených štátoch hnutie Fluxus. Na konci 50. rokov sa formovalo ako voľné zoskupenie autorov, ktorí túžili experimentovať a nerešpektovali zaužívané hranice medzi jednotlivými umeleckými druhmi, medzi umením a životom. Jeho zakladateľom bol George Matsiunas a dosah má dodnes. Fluxus sa orientoval najprv a najmä na hudbu, vrátane tvorby partitúr, zároveň však zahrnul vizuálne prejavy ako performance, body art, udalosti, vizuálnu poéziu. V roku 1960 prenikol galériou AG do New Yorku a upozornil na odkaz Duchampovho posolstva o presahoch medzi umením a životom. Krátko po zrode preniesol Fluxu svoje aktivity do Európy. V Nemecku, najmä v Düsseldorfe, našli odozvu. Pridali sa k nemu významní umelci ako Josef Beuys, Namjoon Paik a viacerí ďalší, medzi nimi aktívny člen hnutia Wolf Fostel. Reprezentatívne výstavy konceptuálneho umenia nechali na seba temer 10 ročie čakať. Expozícia Conceptual Art and Conceptual Aspects v auguste 1970 v New Yorkskom kultúrnom centre, ktorú koncipoval Josef Kossuth, prepáčte, ja mám sklony čítať ho maďarsky, iste by som ho mohla čítať Kossuth, mala snahu predstaviť najmä striktnú podobu smerovania. Konkurenčná výstava Information uviedlo v rovnakom roku Museum of Modern Art v New Yorku. Tá zahrnula stovku amerických i európskych autorov, ktorí svojou tvorbou zaznamenali aktuálnu mentálnu zmenu funkcie výtvarného umenia, teda zahrnula aj umelcov fluxovej orientácie a zotrela hranice medzi jednotlivými tendenciami. Tak otvorila diskusiu o kritickej úlohe umenia. V súvislosti s preniknutím myšlienia konceptuálneho umenia Spojených štátov na relevantnej úrovni do českého a tým aj slovenského intelektuálneho prostredia považujem za potrebné pripomenúť aktivity jazzovej sekcie vedenej Karlom Srpom seniorom. V decembri 1982 vydala dva diely publikácie Minimal
and Else and Concept Art, ktoré zahrnili biografie, ukážky diel, ich interpretácií i rozhovory a teoretické štúdie autorov tvoriacich v tendenciách avizovaných jej názvom. Situácia v európskom kultúrnom priestore bola odlišná od americkej. V roku 1960 publikoval v Paríži kritik Pierre Restany manifest nového realizmu, časovo i mentálne paralelnej výtvarnej tendencie s pop-artom, ktorý vyrástol v angloamerickom prostredí. Oba smery, nový realizmus i pop-art, odmietajú nielen malbu, vychádzajúcu z vizuálnej skutočnosti, ale i tradičný obraz či sochu. Za prvoradý predmet svojho záujmu považujú realitu obklopujúceho nás sveta. Jej segmenty, útržky, otlačky, odliadky alebo kompresie začlňujú do svojich výtvarných prác. Mestskú alebo druhú prírodu chápu ako prirodzené prostredie súčasného človeka, obklopeného triviálnymi produktmi konzumnej civilizácie, ktoré je súčasťou. Na rozdiel od pop-artu bol nový realizmus otvorený voči presahom nielen smerom k happeningu, ale i k jeho koncepčne pripravenej podobe, k slávnostiam a podstám. V Európe tak otvoril možnosti pre kreativitu presahujúcu rámce klasických výtvarných disciplín, teda takú, čo v Spojených štátoch urobilo hnutie Fluxus. Nový realizmus avizoval prelnutie umenia so životom. V Taliansku sa v priebehu 60. rokov formovalo hnutie Arte Povera, chudobné umenie v preklade. Jeho myšlienky formuloval a výstavy v druhej polovici desaťročia organizoval výtvarný kritik Germano Celant. Podobne ako umelci nového realizmu, aj autori Arte Povera pracovali so segmentami reality. A tak legitimizovali tradíciu obže truvé, aktuálnu v dadaizme. Navyše im bolo blízke apropriovanie prírodných reálií do objektov, happeningov alebo eventov. Svoju tvorbu považovali aj za politickú. Citujem. Arte Povera je veľká demokratická konštrukcia. Koniec citátu. Povedal jeden z jeho autorov, Pier Paolo Calzolari. Snaha striktne rozlíšiť jednotlivé okruhy mentálne iného umenia už pri svojom zrode narazila na odpor. Pripomínam konfúznu výstavu Information, o ktorej som už hovorila. Úplné prehnutie nastalo časom, keď niektoré výstavy a ich reprezentatívne katalógy si privlastnili pod názvom jednej historicky doloženej aktivity snahy iných zoskupení. Takouto bola napríklad výstava Ubi Fluxus, Ibi Motus v Benátkach počas Bienále roku 1990. V katalógu nájdeme rovnako fluxových autorov ako okruh parížskych realistov či umelcov Arte Povera. Špecifika slovenského konceptuálneho umenia. Slovenské konceptuálne umenie sa v tvorbe konkrétnych autorov prelína s akčným umením. Inak povedané, väčšina akčných diel slovenských autorov má konceptuálny základ, teda vopred prepracovaný scenár. Napokon aj prvé a zásadné dielo svojho druhu, to už sme dnes videli, z roku 1965, autorov, a teraz pozor, dielo je trojice autorov, Alexa Mlynárčika, Stana Filka a Zity Kostrovej, na pozvánke sú podpísaní len dvaja z nich, a jeho dobová interpretácia zotiera tieto hranice. Podľa názvu diela možno súdiť, že ide o happening, čo dokladá predstava činorodosti obyvateľov Bratislavy v dňoch, ktoré sú hepsokom vymedzené. Happeningom ho nazvali autori a súhlasne s nimi aj najvýznamnejší kritik výtvarného umenia, ktorý sa v tom čase, myslím, najvýznamnejší z toho titulu, ako sa kto komu venoval slovenskému umeniu, Pierre Restany, ktorý sa teda slovenskému umeniu mladému aj konceptuálnemu umeniu akčnému venoval od polovice 60. rokov až do svojej smrti. Pri spätnom pohľade sa však s takýmto zaradením hepsocu nemusíme stotožniť. Ja zámerne hovorím hepsoc, lebo to je to socializmus v tom slove. Púhy textový oznam, o ktorom obyvatelia mesta, hoci sa týkali ich životov, ani netušili, možno označiť ako koncept dyšampovského charakteru. Prekvapuje na ňom smelosť mladých autorov apropriovať každodennosť. Scenár akčných diel
teda koncept, nemal vždy konzistentnú písanú či kreslenú podobu, ale aj tak musel existovať pred ich uskutočnením. Najmä kolektívne slávnosti, ktoré sú pre slovenské prostredie typické, by nebolo možné uskutočniť len na základe spontánnych rozhodnutí v aktuálnom čase ich konania. Veľký mág týchto udalostí, Alex Mlynárčik, preukázal organizačné schopnosti pri ich realizácii, teda museli im predchádzať dohovory, korešpondencia, vybavovanie, telefonáty. Postupoval koncepčne, ak chcel do diania zapojiť množstvo kolegov, umelcov, autentických aktérov i prostých divákov, aby sa napokon štrukturované dielo, odohrávajúce sa niekedy na viacerých miestach a v rozličnom čase, ako celok vydarilo. Ako príklad môže slúžiť memoriál Edgara Degasa. Jeho hlavná časť, apropriované jazdecké preteky, sa odohrávali v Liptovskom Mikuláši a sprievodná časť, aukcia výtvarných diel, ktorá navodzovala dobovo nereálnu spoločenskú atmosféru v Bratislave. Obdobne kolektívna slávnosť Jany Želibskej, snúbenie jary, bola koncipovaná ako udalosť s jedinečnou autorskou poetikou. Zložená z viacerých sekvencií, viacerých autorských vstupov, menších zoskupení či dvojíc umelcov i neumelcov, ktorých organizácia musela byť vopred dohovorená. Realizácii diela teda predchádzal koncept. Na záver popisu tejto charakteristickej črty slovenskej situácie prelínania konceptuálneho a akčného umenia možno poznamenať, že delenie, ktoré spätne uplatňuje kritika umenia a dejiny umenia, publikácie i galerijná a výstavná prax, nie je dôležité pre divákov či účastníkov autentických podujatí. Zároveň treba ale konštatovať, že inštitúcie kamenného typu si doposiaľ na Slovensku nekladú za cieľ dokumentovať zrod akčných diel v rovine koncepčnej autorskej prípravy, teda v rovine tej dokumentácie, čo je na škodu, pretože nie je potom možné ich hlbšie interpretovať. Okrem špecifika koncept ako východisko akcie sú na slovenskej výtvarnej scéne prítomné aj čisto konceptuálne diela, Ich prostredníctvom, textom či nákresom alebo dokumentáciou súkromných, vopred premyslených intímnych udalostí plynúcich v čase sa vyjadrovali umelci, ktorých cieľom neboli slávnosti. Pramene slovenského konceptuálneho umenia. V pozadí zrodu slovenského konceptuálneho a akčného umenia stojí osobnosť teoretika parížskej skupiny nových realistov Pierra Restanyho. Pierre Restany sa začal zaujímať o súčasné slovenské výtvarné umenie následne potom, ako ho zaujalo umenie české, predtým ešte poľské. Bola to iniciatíva mladého Alexa Mlynárčika na jar 1964 pri jeho ceste do Paríža, keď, ako píše Restany, citujem, dva dní ma beznádejne hľadal, kým na mňa nenatrafil v galerii Lara Vensi na Rue de la Seine. A ďalej, citujem, k stretnutiu Mlynárčik Restany došlo na vrchole mojej angažovanosti, teda Restanyho angažovanosti, v novom realizme. V období, keď už boli kocky hodené, galeria G, ktorá bola v strediskom nového realizmu, vyčerpala svoje poslanie experimentálneho laboratória. Ale Alex ešte stihol poznať jej prostredie, posledné programy, prelistovať katalógy, nazrieť do archívov. Takto teda objavil roku 1964 Paríž nového realizmu, Césarových kompresí, Armanových akumulácií, koláži a dekoláži plagátistov, oživeného starého železa Žana Tengeliho, obrazov striel Niky de Saint-Phal, akcií Christa, ktorý sa definitívne usadil v New Yorku, no ktorého balíky a dočasné monumenty zanechali trvalú stopu v mytológii parížskeho nového realizmu. Všetky tieto akcie, udalosti nachádzali svoj kľúč živého poučenia vo veľkej alchymistickej a kozmickej vízii monochrómneho umelca Yves Kleina. Jeho modrá revolúcia vyústila do ozajstnej apokastázy, návratu k prirodzenému stavu v technickom Edene. S novým realizmom Alex tiež objavil duch amerického neodadaizmu a pop-artu, teóriu uzavretia Johna Cagea, keprovové prostredia udalosti, happeningy, aktivity
Georgia Maciunasa, ktoré jestvovali pri zrode fluxu. Skrátka, vedľa objektívnej odlišnosti spoznal líniu bytostnej aktivity inej strany umenia. S odstupom polstoročia možno konštatovať, že to, čo stretol Alex Mlynárčik v Paríži v okruhu Pierra Restanyho a nových realistov, mu pomohlo už nasledujúci rok 1965 prekročiť diele Hepsos, ktorý sme už premietali, a jeho manifeste, ktorý vytvoril aj so Zitou Kostrovou a Stanom Filkom, hranice konvenčných umeleckých druhov k dematerializovanému dielu. Pierre Restany o tomto obrate v umelcovej tvorbe píše, citujem: Keď sa Alex Mlynárčik v polovici apríla 1964 vrátil do Bratislavy, nastala v jeho myslení a tvorbe radikálna premena a vzniklo to, čo Jindřich Chalupecký výstižne nazval slovenskou líniou nového realizmu. Je to zvláštny vzťah umelca voči Slovensku, voči vlasti. Readymade hlavnej predstavy, ktorú si vymyslel, spojenia skutočnosti a pojmov, ktoré vynašiel. Koniec citátu. Nový realizmus je v porovnaní s pop artom pluralitný a otvorený. Signalizuje to odlišnosť kultúrnych situácií. Americkí autori, kriticky naladení voči klasickým výtvarným médiám, sa združovali v hnutí Fluxus, ktoré v tom čase v Európe nemalo paralelu. Nový realizmus bol ochotný prijať akúkoľvek odchýlku, akúkoľvek inakosť, akýkoľvek presah. To sú termíny Pierra Restanyho. Zastúpil teda úlohu aj pop artu, hnutia Fluxus. Termíny vystihujú naliehavosť nového životného postoja v dobe, ktorá už zabudla na hrôzy vojny a obrátila sa k výtvarnému stvárneniu skutočnosti nielen iným, ako zobrazujúcim spôsobom, ale radikálne iným. Mladí umelci na oboch stranách oceánu prekročili obmedzenia výtvarných druhov, prehodnotili svoj vzťah k životu i k realite a žitú realitu zrovnoprávnili s umeleckou tvorbou, avšak už bez snahy o zvnútornenie svojho prejavu. Zrod slovenského konceptuálneho umenia. Môžeme teda konštatovať, že v situácii, keď ešte málo kto spomedzi mladých umelcov cestoval do zahraničia, navyše v období, keď okrem ruštiny ani absolventi vysokých škôl zväčša neovládali ďalší cudzí jazyk, bol Hepsos inšpirovaný duchom nového realizmu a bol teda ozajstným šokom pre domáce prostredie. Sám Alex Mlynárčik o ňom hovorí, citujem: Pojem výtvarného diela sa rýchlo rozšíril z obže truvé na realité truvé. To bola naša cesta aj s manifestom Hepsos. Cituje tiež Restanyho. Povedľa akčných udalosti Keprova v USA či Fostela v Nemecku uskutočnil veľký ohňostroj na neve i sovietský Lev Nussberg a Milan Knižák poriadal v Prahe početné verejné akčné udalosti. A dodáva: My so Stanislavom Filkom sme vystavili mesto Bratislavu ako nájdenú spoločnosť, Société Trouvé. Udalosti sa valili za sebou v rýchlom slede. A všade, aj okolo nás, bol za tým Pierre Restany. Nielen duchovne. Polsko, Maďarsko, Rusko a najmä Československo navštívil veľakrát. Koniec Mlynárčikovho citátu. Alex Mlynárčik šiel v šokovaní ešte ďalej a to dielom, ktoré pripravil osobne pre Pierra Restanyho a jeho kolegov o dva roky neskôr, keď ako účastníci kongresu AICA, to je Association International Critique d'Art, áno, to je nezávislé zoskupenie kritikov, ktoré má sídlo v Paríži, pricestovali v roku 1966 v jeho závere aj do Bratislavy. Na protest voči oficiálnym výstavám súčasného slovenského umenia usporiadaných k tejto príležitosti, ktoré reprezentovali tradičné obrazy a sochy, navyše často s prízvukom socialistického realizmu, pripravil provokatívne dielo. Na verejných pánskych toaletách v strede mesta nainštaloval na 3 dni 7 zrkadiel, označil ich nápismi a tak vytvoril prostredie pre pocty svätému Antonovi, Hieronymovi Boschovi, Gabrielovi Chevalierovi, Godotovi, Michelangelovi Pistoletovi, Stanislavovi Filkovi a Moču ako takému. Pozvánkami oboznávil s akciou verejnosť i účastníkov kongresu AICA. Cesta Alexa Mlynárčika svetom umenia sa stotožnila s jeho túžbou cestovať. S pomocou Pierra Restanyho začal vystavovať nielen v milovanom Paríži, ale aj na iných miestach Európy.
reagencia doma nenechala na seba dlho čakať. Mám na mysli nie odmietavé postoje oficiálnych kritikov, ale rezonujúce či rivalitné diela a akcie kolegov generačných rovesníkov. Okrem toho, že Stanislav Filko ďalej rozvíjal tému hepsocov a úspešne kreslil ich projekty nákresy s písmovým komentárom, teda konceptuálne diela, začal aj veľkorysým spôsobom realizovať technicky dokonalé prostredie ako utopické príbytky v duchu tvorivého rozmachu protagonistu skupiny nových realistov Yves Kleina a teoretika architektúry, ktorý mal k ním blízko, Michela Ragona. Jeho zaujatie vidinou budúcnosti vyústilo v samizdatové vydanie autorskej knihy Stano Filko 1965 až 69, kde zverejnil nielen reprodukcie svojich diel, konceptov, objektov, prostredí, landartných projektov, ale aj interpretácie vlastnej tvorby od významných kritikov umenia. Nechýbal medzi nimi Pierre Restany s textom o Filkovi, ktorý sa volal Architekt informácie. Viacjazyčnou publikáciou mienil Filko osloviť medzinárodnú výtvarnú komunitu. Okrem manifestu spoločného diela Hepsoc, jej uverejnil i manifesty ďalších konceptuálnych hepsocov, ktoré vytváral už on sám. Doplnil ju tiež viacerými vlastnými teoretickými textami, čo už som spomínala, konkrétne úvahou o prostredí či plánom svojej prospektívnej tvorby, v ktorom opäť rezonuje inšpirácia myšlienkami Michela Ragona. Ragonová kniha, kde budeme žiť zajtra, vyšla v tom čase v češtine, v Československu a vyvolala pomerne živú intelektuálnu diskusiu. Tu by som chcela spraviť takú malú pauzu, vzhľadom na to, že som v diskusii viackrát pripomenula, že tá kontextuálnosť je dôležitá. Ja som mala pripravený taký horizontálny rez a chcela som teda ten rok 1965 premietnúť na dielach, ktoré boli publikované vo výtvarnom umnení, vo výtvarných životoch a z katalógov, ktoré prezentovali výstavy treba z národných a mestských galérií. No ale to by chcelo ešte ďalšiu pol hodinu. Takže chcem vás upozorniť, že snaha bola a pokiaľ by niekto mal chuť, tak nech si to predstaví v pamäti, že toto bol skôr taký ako výstrelok. Ten štandard bol niekde inde. Toto, čo premietam, tak to bolo iné. V čase, keď Alex Mlynárčik, Jana Želibská a Stanislav Filko zaznamenávali prvé úspechy nielen na slovenskej, ale i celoštátnej výtvarnej scéne a prenikali do zahraničia, vstúpil na scénu autor, ktorý odmietal pompéznosť, odmietal prílišnú radosť zo života, nezáväzné detské či erotické hry. Bola mu blízka všednosť každodennosti a banálnosť života priemerného občana. Július Koller reagoval na hepsoc prostou kartičkou, korešpondenčným lístkom s pečiatkovaným nápisom Anti-Happening 1965. Súborný katalóg umelcovej výstavy uvádza, že publikovanie Anti-Happeningu sa konalo až v roku 1970, čo však nič nemení na skutočnosti, ktorá Kollera k vytvoreniu tohto diela viedla. Július Koller teda vstúpil na výtvarnú scénu z iného, než jeho už v mladosti hviezdny kolegovia. Nerada vysvetľujem tvorbu umelca prostredníctvom biografie, ale u Kollera ju považujem za podstatnú. Alex Mlynárčik i Jana Želibská boli z tzv. Lepších rodín. Nemali starosť, ako prežiť, ako sa zaradiť do spoločnosti, ako zaujať, ako oslniť. Svoje sebavedomie považovali za samozrejme. Napokon aj okruh parížskych nových realistov mal svoje umelecké hviezdy, ktoré boli zároveň hviezdami spoločenskými. Niki de Saint-Phalle sa búrila voči šlachtickým limitom svojho pôvodu, Yves Klein dokázal zúročiť rodinné zázemie. Oni, rovnako ako v našom prostredí Mlynárčik a Želibská, udávali novému umeleckému smerovaniu elitný tón. Július Koller pochádzal zo skromných pomerov z nekompletnej rodiny. Matka v snahe zabezpečiť mu pokojné detstvo, keď sama mala ťažkosti s každodenným prežívaním, ho dala do opatery príbuznej na dedine. Po návrate do Bratislavy žil v mimoriadne skromných podmienkach a napriek tomu v sebe dokázal objaviť talent pre výtvarné umenie. A nie len to.
Jeho záujem o šport, ktorý sa zvyčajne viaže k životu tzv. Vyšších kruhov, bol spontánny a dlhodobý. Hral hokej, dokonca aktívne tenis, ktorý je športom elít. Intelektuálne zázemie, ktoré mali jeho už spomenutí vrstovníci, nahradil usilovnosťou a zvedavosťou. Na rozdiel od nich nemal prostriedky na to, aby cestoval. O to viac vnímal rakúske televízne vysielanie, ktoré sa dalo v Bratislave sledovať aj v období socializmu, ktoré bolo necenzurované, pretože ostatné informácie z tzv. Kapitalistickej cudziny cenzurované boli. Mal šťastie, že rozumel nemecky. Kollerove prvé dve autorské výstavy v polovici 60. rokov prebehli bez povšimnutia odbornej verejnosti. Zaujala tretia v roku 1967. Informatívne novinové články o umelcovi sa objavujú až po nej. V tom čase maloval šablónovito zjednodušené obrazy s témami mesta alebo prírody, v ktorých bol často prítomný technický prvok. Svoj záujem orientoval na civilné témy, často bez prítomnosti človeka. Vo vizuálnej rovine sa vyjadroval neosobne, objektivizujúcim spôsobom, konštatáciami, bez emócií, podobne ako umelci skupiny nových realistov alebo pop-artní autori. Okrem toho začal experimentovať s využitím písma v obraze. Zobrazenie segmentu reality nahradilo jej označenie textom. A Kollerovo písmo sa v tom čase vzťahovalo aj k náznaku zobrazenia zvoleného segmentu. Zároveň poukazovalo na inšpiráciu z tvorby nových realistov, konkrétne z tvorby Bena a jeho kaligrafických oznamov. Ďalšou výtvarnou Kollerovou polohou tohto obdobia bola hra bielých stekaných škvrn farby na lepenkových podkladoch, možno povedať, že s afinitou k umeniu arte povera. A arte povera bol tendencia, arte povera bola v bratislavských umeleckých kruhoch v tej dobe pozorne sledovaná. Hoci sa v súčasnosti na jej dobovú prítomnosť zabúda, treba ju pripomenúť. Okrem maliarskej tvorby, respektíve tvorby, ktorú môžeme nazvať spolu s Piotrom Piotrovským ako kritiku obrazu, pokračoval Július Koller v tvorbe oznamov na korešpondenčných lístkoch. Pripomínam, že korešpondencia ako fenomén konceptuálneho umenia, ktorú autori hnutia Fluxus i Arte Povera využívali, neskôr vyrástla vo zvláštnu odnož umeleckej komunikácie mail art. V nasledujúcich rokoch, v 1968 a 69, vytváral Koller predovšetkým antiobrazy. Na blindrámy napínal vzorovaný, pruhovaný alebo bodkovaný textil určený na šitie odevov alebo poťahovanie nábytku, teda nie maliarské plátno. Na tento podklad domalúval drobné, monotónne, nie sa opakujúce geometrické alebo kaligrafické znaky, niekedy i šablónov, výsek mapy alebo ľudskú postavu, pričom až názvami diel upozorňoval na ich často ironický obsah. Význam Kollerovho kritického postoja ku kolektívnym happeningom či slávnostiam Alexa Mlynárčika a Jany Želibskej, ktoré ovládli slovenskú výtvarnú scénu a prenikli aj do spoločenského života, sa ukázal až s odstupom času. Koncom 60. rokov pôsobil Koller ako outsider. Dnes oceňujeme to, že bol iný. Vytváral civilné diela, ku ktorým nepotreboval spektakulárnosť ani prítomnosť významných zahraničných osobností. Antiobrazy postupne nadobúdali kritický postoj nielen ku svetu umenia, ale i k žitej skutočnosti, k politickej situácii, v ktorej sa Československo po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy v auguste 1968 ocitlo. Okrem hesiel na múroch pripomínam i obraz Československo, ktorý ste videli v úvode prednášky. To sú hesla na múroch a ten, čo si iste spomeniete, ten šablónov, vytvorený obraz, teda siluetu Československa, ako biele miesto na mape s nápisom 21.8.1968 pod ním. V roku 1968 pribudol do Kollerovho repertoára znak otáznika, ktorý sa časom stal jedným z jeho alter ego. Ovládol jeho antiobrazy aj inštalácie. Premietam dielo, ktoré bolo súčasťou Donation na
výstave na 6. parížskom bienále mladých umelcov v Múzeu Galliera v Paríži v roku 1969, kde bol pozvaný Alex Mlynárčik, ale Alex Mlynárčik ako rád aj v tomto prípade pripravil kolektívne dielo, mal možnosť finančnú, tak nechal naložiť kamión v Bratislave dielami 40 slovenských umelcov a tie sa odviezli do Paríža a tie tam boli vystavené. Takže medzi nimi i fotografia tohto Kollerovho diela. Neskôr aj oznámy na korešpondenčných lístkoch, ktoré rozdával alebo posielal priateľom, dostali politický akcent. Áno? Neskôr tieto oznámy nazvali kritici umenia textkartami, a naozaj v nich reagoval veľmi intenzívne na žitú realitu i na rámce, v ktorých sa ocitlo výtvarné umenie. Koller sa nimi pokúsil v rámci existencie v socializme žijúceho priemerného občana, lebo taký na rozdiel od svojich hviezdnych rovesníkov bol onemožné. Pokúsil sa o prelnutie triviálnosti tohto života s umením a navyše o jeho kritiku. Príklad Duchampa bol pre jeho konceptuálnu tvorbu určujúci v intenciách apropriácie. Politika teda prenikla, ale nie len do Kollerovej tvorby, ale už pred ním do tvorby jeho rovesníkov. Najvýznamnejším zverejneným politickým postojom bol oznam Alexa Mlynárčika a Erika Dittmana, ktorí rozoslali spolu s vretúškom Zeminy priateľom potom, čo sa rozhodli ignorovať účasť na výstave Danubius 68 v Bratislave. Podujatie, v ktorom malo toto mesto pravidelne striedať Paríž ako miesto konania, sa uskutočnilo napriek tomu, že termín jeho vernisáže musel byť kvôli invázii vojsk Varšavského paktu 21. augusta 1968 posunutý. Popri Alexovi Mlynárčikovi rezignovali na výstavu aj ďalší účastníci, medzi nimi i Jana Želibská. Július Koller a Peter Bartoš, ktorí v tom čase spolupracovali, mali chuť vystavovať, rovnako ako Jozef Jankovič. Tento najvýznamnejší sochár svojej generácie získal na Danubiu 68 Grand Prix za dielo nesúce jednoznačné politické posolstvo. Peter Bartoš sa vyhranil voči klasickému médiu obrazu už v polovici 60. rokov akciou Rozdávanie. Odpustite trošku asynchron, premietam ešte ten predchádzajúci obrázok a už hovorím o inom umelcovi. Takže poprosím Barbaru, keby mi už prepla na Bartoša, ale to je moja chyba. Ďakujem. Sa vyhranil už v roku 1965 o akciou Rozdávanie, keď do budovy školy na Gorazdovej ulici v Bratislave, kde začínal ako žiak prvej ľudovej triedy, pozval svojich priateľov, aby im daroval všetky svoje dovtedy namalované diela. Paralelne so svojou obrazovou tvorbou, ktorej sa vzdal potom rukodielnosti, vyvinul techniku rastrovaných fotografických záznamov na fotoplátne, tzv. Fotosériomalby, tie ho napríklad zastupovali na Danúviu, začal s výskumom segmentov reality, hľadajúc priestečíky umenia a prírodných procesov. Súkromnou akciou Vajce upozorní na fyzické limity súcna, ktoré deštrukciou nadobúda formu iného súcna. Výskum prírodných procesov výtvarnými metódami zaujímal Petra Bartoša natoľko, že prepojil konceptuálne s akčnými stratégiami, aby potvrdil objektívne kvality zvolenej témy a dnes možno konštatovať, že vrátane kvality estetickej. Čo dokladá napríklad oznám činnosť vo vzduchu a na zemi a časovo paralelná akcia, v ktorej pruhy rašeliny autor rozšlapával v snehu. V svojom výskume ďalej pokračoval miešaním dvoch základných nefarieb, bielej a čiernej. A proces miešania prírodných substancií ho natoľko fascinoval, že sa túžil oň podeliť. Kolektívna akcia činnosť v piesku a v blate, na ktorú pozval priateľov, bola ďalším z jeho konceptuálne premysleným a oznámeným akčným dielom. Ako milovník a chovateľ holubov sa Bartoš začal v zápätí zaoberať projektom ich tvarovo ideálne vyšľachteného plemena a po niekoľkoročnom úsilí svoj projekt aj realizoval.
čo je zase ďalšia, by som povedala, špecifická vlastnosť slovenského konceptuálneho, teda v zátvorke akčného umenia, že tí autori idú tak ďaleko, že až realizujú, pokiaľ môžu, skutočne tieto svoje zvláštne nápady. Oficiálne si dokonca nechal uznať registrované, vypestované plemeno, ktoré vystavili na prehliadke holubov a tento čin pozitívne hodnotili aj chovateľské kruhy, ktoré netušili, že ide aj o umelecké dielo. Kým Peter Bartoš od skúmania procesov hmoty s akceptáciou prírodných zákonitostí prešiel k skúmaniu a modelovaniu prírody živej spôsobom, ktorý nemal ďaleko od vedeckého bádania, najmladší spomedzi dnes spomínaných konceptuálnych autorov, Rudolf Sikora, sa vtedy dotkol vedy z iného uhla poznania. Popri kresbách a reliefných obrazoch topografií vytvoril jedinečné konceptuálne dielo zasadené priamo do prírody. Reagujúc na výzvu Alexa Mlynárčika participovať na projekte kolektívnom diele, kolektívnej akcii Pax et Gaudium cez Vianoce roku 1970, označil monumentálnymi šipkami vysypanými červeným pigmentom smer z mesta von. Týmto zvolaním sa Rudolf Sikora pridal k slovenským autorom, ktorí súzvuk s prírodou hľadali rôznymi spôsobmi. Alex Mlynárčik a Jana Želibská ju využili na rámovanie svojich kolektívnych happeningov a slávností, Peter Bartoš na výskum. Sikora, motivovaný myšlienkami novej ekológie, ďalej problematizoval vzťah prírody a civilizácie v grafickej sérii Zem sa nesmie stať mŕtvou planétou. Medzitým však začal uvažovať aj v abstraktnej rovine o vesmíre, čase, priestore a prienikoch človeka do tohto všehomíru. Spoločný záujem viacerých umelcov, Rudolfa Sikoru, Júliusa Kollera, Stanislava Filka a kritika umenia Igora Gazdíka o kozmos a kozmológiu, vyústil do spoločného projektu Dotazníka v roku 1971. Jeho posolstvo bolo distribuované priateľom doma i v zahraničí plagátovým oznamom. V tom istom roku umelec, tiež ako samizdatý, vydal aj dva vlastné plagátové oznamy. Venoval ich téme kozmu. Spektrum slovenského akčného a konceptuálneho umenia druhej polovice 60. rokov by nebolo úplné bez pripomenutia tvorby Vladimíra Popoviča. Umelcová autorská poetika však pramení v iných zdrojoch, než sú tie, ktoré som spomenula pri komentovaní aktivít jeho rovesníkov. Súkromná akcia Púšťanie lodičky na záver autorskej prehliadky nazvané Jarná výstava v roku 1965, ktorej hlavnú časť tvorili diela z papiera, hovorí o Popovičovej túžbe tvoriť v rovine naivnej až detsky nevinnej poetiky. Papier ako médium vyjadrenia si umelec ponechal aj v svojich súkromných happeningoch. Vyhovoval mu svojou krehkosťou, efemérnosťou a pominuteľnosťou. Napriek tomu, že poznal francúzsku výtvarnú scénu, v snahe porozumieť aktuálnemu výtvarnému dianiu navštívil Paríž v rovnakom roku 1964 ako Alex Mlynárčik, sa tvorbou umelcov nového realizmu inšpiroval len v svojej paralelnej obrazovej tvorbe, ktorá má pop-artný charakter. V akčnej tvorbe ho oslovil viac príklad tých autorov, ktorí ku kritike obrazu pristúpili zo scenografického hľadiska, ako napríklad poľskí umelci Tadeusz Kantor a Hasior. Príbuzný spôsob výtvarnej práce zrejme tkvie v jeho afinite k divadelnej tvorbe, ktorej sa venoval už počas štúdia na strednej škole. Aj jeho projekty sa vymykujú z rámca smerovania slovenského konceptuálneho umenia ako celku. Viac ako do jeho kontextu ich možno zaradiť do kategórie vizuálnych kníh. Osobité postavenie potom majú v konceptuálnej tvorbe slovenských autorov nerealizovateľné projekty. Venoval sa im Stanislav Filko, tiež Jozef Jankovič, ale najmä ako prvý sústredený, obklopený skupinou profesionálnych architektov od roku 1968 až dodnes Alex Mlynárčik. Aj nimi sa prihlásil k inšpiračnému zdroju parížskej školy. Už som tu spomínala odkaz teda a prácu ešte dnes našťastie žijúceho Michela Ragona, ktorého myšlienky a tvorba súvisia voľne s okruhom nového realizmu.
Tak to bola sonda do slovenského konceptuálneho akčného umenia. Teraz kratučko ešte pripomeniem stredoeurópsky kontext, v akom sa ono ocitlo. Autori, o ktorých ranej tvorbe som referovala, intenzívne nasávali slobodomyselnú kultúrnu atmosféru druhej polovice 60. rokov. Naplno využívali možnosti pre získavanie aktuálnych informácií o euroamerickom výtvarnom umení prostredníctvom domácich i zahraničných časopisov, katalógov i vysielania viedenskej televízie. To je bratislavské špecifikum. Inde sa nemohla chytiť západná televízia tak ľahko. Veľkolepé výstavy zahraničných autorov na Slovensku, spomedzi nich som okrajovo spomenula medzinárodné bienále mladých Danubius, ale bolo ich o mnoho viac, menili provinčné prostredie na rovnocenné európskym umeleckým centrám. To posilňovalo vôľu a odvahu mladých umelcov experimentovať. Na jeseň 1970 sa obrátil Peter Stembera, pražský autor, na západonemeckého novinára a umelca v jednej osobe, Klausa Groha, s otázkou, či by vedel o možnosti zverejniť súčasné aktivity československej umeleckej scény. Mimo text prekladateľom podotýkam, že Peter Stembera v tom čase objavil aktivity bratislavských autorov a začal ich navštevovať. Konkrétne navštevoval stretnutie u Petra Bartoša, kde som aj ja mala možnosť ešte ako študentka ho spoznať, teda u môjho brata. Keď Klaus Groch dostal onedlho aj fotodokumentáciu konkrétnych diel, rozhodol sa téme venovať, a to v širšom teritoriálnom kontexte socialistických krajín. V Grohovej publikácii Aktuelle Kunst in Osteuropa, ktorá vyšla začiatkom roku 1972, sa stretli umelci, z ktorých mnohí sa možno osobne ani nepoznali. Hoci o svojej tvorbe alebo o tvorbe kolegov už predtým počuli alebo čítali. Poprvý raz mali v rukách pevný bod evidencie svojich snách o prekročenie hraníc tradičného umenia smerom k životu na jednej strane a k efemernosti diela na strane druhej. V knihe sa stretli tí, ktorí mentálnu zmenu chápania výtvarného diela brali už v mladosti vážne ako svoje životné poslanie. Dnes je základným bodom pre poznanie dobového stredoeurópskeho kontextu táto publikácia. Na margo v nej predstavených slovenských i českých autorov treba povedať, že svoje poslanie nikdy ani v období tzv. Normalizácie nevzdali. Peter Bartoš, Stano Filko, Július Koller, Alex Mlynárčik a Rudolf Sikora sa takto ocitli v kontexte, ktorý predstavujú napríklad poľskí umelci Stanislav Droč, ktorého tvorba má blízko vizuálnej poézii, či v súvislosti s tvorbou Jaroslava Kozlovského, ktorý naznačoval svoju afinitu k arte povera. Okrem reprodukcií diel týchto autorov priniesla knižka ukážky z tvorby ďalších 18. Žiaľ, kvôli krátkosti času ich nebudem ani premietať, ani menovať. Kniha je bezbariérovo prístupná na internete, takže kto chce, tak má možnosť si ju prezrieť. Jej reprodukcie sú dosť nekvalitné, a preto, keď budem spomínať ďalších autorov, nebudú to vždy identické reprodukcie, ale budú to možno aj voľne vybraté diela. Potom prináša publikácia ukážky z tvorby rumunských umelcov, takisto temer 20 ukážok z tvorby umelcov bývalej Juhoslávie, Slovinska, Srbska, Chorvátska, ktoré Groch vnímal ako porovnateľné s tvorbou autorov iných socialistických krajín. Pripomínam mimo text, že aj Piotr Piotrovský má tento pohľad, že Juhosláviu zahrňa do kontextov. Ja mám nesúhlasím celkom s týmto názorom, pretože Juhoslávia mala len názov socialistický v svojom názve. Tí umelci mohli cestovať, voľne sa pohybať Európou, mohli zostať pár rokov v Paríži alebo v New Yorku, vrátiť sa. Ona v podstate tvorila tvorila súčasť západného kultúrneho sveta. Takže ten význam niektorých činov považujem za iný v kontexte bývalých krajín socialistickej Juhoslávie alebo v krajinách dnešnej V4 napríklad. Pozoruhodný výber Grohov je českých umelcov, ktorý prezentuje nielen ukážky z tvorby Stanislava Kolíbala, Karla Malicha, Eugena Brikcia, Huga Demartiniho, Zorky Ságlovej a Jiřího Valocha,
ale aj Václava Ciglera, Milana Grigara, Jiřího Kocmana, Jozefa Koloutvara, Miroslava Mouch, Rudolfa Němca, Ladislava Nováka, Petra Štemberu a Roberta Wittmana. 15 maďarských umelcov, ktoré vybral Groch priam ako prognostik, je dôležité pripomenúť. Žiadny z nich doposiaľ nezabudol do zabudnutia. Ale ja som vybrala ukážky tvorby len tých, ktorí sa na jeseň 1972 v roku vydania Grohovej knihy Aktuelle Kunst in Osteuropa zúčastnili priateľského, ale už utajeného stretnutia slovenských, českých, teda i moravských a maďarských umelcov v letnom ateliéri Ďorďa Galantaja na brehu Balatonu, v Balatonboglári. Gábor Atalaj je popri Jozefovi Kroutvorovi a Stanovi Filkovi autorom jednej z úvodných častí knihy. Mikloš Erdély, Endre Tóth, Tamáš Hence, Gyorgy Jovanovič, inak už premietané dielo, László Lakner, Gyula Power, Endre Türk, Geza Pernecký i Tomáš Szentjobi. Ospravedlňujem sa, ak je tam chyba s tým mekým i, ale na internete to bolo aj takto, tak som zapochybovala. Poznala som to s Ypsilonom. Títo autori boli účastníkmi stretnutia, ktoré inicioval László Beke z maďarskej strany a kritik umenia Tomáš Strauss zo slovenskej. Ten k účasti vyzval umelcov, o ktorých som už hovorila. Petra Bartoša, Stanislava Filka, Rudolfa Sikoru a Vladimíra Popoviča. Stretnutie demonštrovalo spolupatričnosť umelcov, ktorí vyznávali inakosť výtvarnej tvorby, prekročenie hranice medzi umením a životom. A v tomto prípade i prekročenie hraníc štátnych i politických priateľským gestom. Na záver. O aktivitách mladých slovenských autorov, ktorí svojou tvorbou okolo roku 1968 prekročili rámec tradične chápaného výtvarného umenia smerom k efemérnosti prostredníctvom konceptuálnych alebo akčných diel, by sa dalo ešte dlho rozprávať. Mohli by sme ďalej pátrať, čo podnietilo aktuálny záujem o slovenské konceptuálne umenie dnes. V čom sú autorské programy umelcov, ktorí ako mladí začínali písať dejiny tejto tendencie v stredoeurópskom kontexte odlišné a v čom príbuzné snahám umelcov susedných krajín i euroamerickej výtvarnej scény. Okrem sledovania ich prvých krokov i premien zrenia by sme mohli hĺbšie nazrieť do ich profesionálnych i osobných vzťahov, sledovať ich rivalitu i spoluprácu, ich odmietanie i akceptovanie odborníkmi i publikom a ich prieniky na medzinárodnú scénu. A pokiaľ dnešné sympózium bude korunované publikáciou, tak môžem len slúbiť, že v svojom príspevku sa budem snažiť aj na tieto otázky odpovedať.